mene Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, s láskou vás vítam všetkých aj na dnešných službách Božích. Svetíme 6. nedeľu po Svätej Trojici. Nedeľu, ktorá nám chce dnes zvlášť vo zvesti Božieho slova pripomenúť, že Pán Boh nám otvára novú cestu. Aj v situáciách, keď sa nám zdá, že tej cesty pred nami niet, že sa nemáme vlastne v živote kam ďalej pohnúť. Začneme teraz v Božom mene tieto služby Božie prosbou o dar Ducha Svätého v predspeve Najsvätejší a po ňom budeme vyznávať naše hriechy slovami Confiteora. Najsvätejší a sestry, skloňme sa pred Hospodinom a vyznajme spoločne. Bože milostivý, priznávam, že som sa previnil myšlienkami, slovami a skutkami. Konal som, čo je zlé a zanedbal, čo je dobré. Úprimne to ľutujem a prosím, zmiluj sa nado mnou. Daj mi silu, aby som odolával zlu. Nech som hodnejší toho obrazu, na ktorý si ma stvoril. Pomáhaj mi k tomu, Oče dobrý. Otec nebeský, ktorý skúma ľudské srdcia a počuje naše prosby a podľa svojho sľubu sa zmiluje nad tými, ktorí sa úprimne kajajú. Nech sa tak stane. Amen. Slavný si,
Sláva na výsostiach Pánu Bohu. S vami. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, ďakujeme Ti za to, že si za nás zomrel aj z mŕtvych stál. A vo sviatosti krstu povolal si nás k večnému životu. Pomáhaj nám, prosíme, aby sme tomuto povolaniu zostali verní, aby sme si vážili to drahé vykúpenie a žili pred Tebou i pred ľuďmi v spravodlivosti. Prosíme ťa, aby sme v moci Ducha Svätého každý deň v sebe mŕtvili starého človeka, aby sa v nás obnovoval nový človek, ktorý by žil v čistote a spravodlivosti na veky vekov. Slovo Božie starej zmluvy je napísané v knihe proroka Izaiáša v 43. kapitole takto. Teraz však takto vraví Hospodin, tvoj stvoriteľ o Jákob, tvoj tvorca o Izrael. Neboj sa, lebo som ťa vykúpil. Povolal som ťa tvojim menom, môj si ty. Keď pôjdeš cez vodu, budem s tebou. A keď cez rieky, nezaplavia ťa. Keď budeš kráčať cez oheň, nezhoríš, ani plameň ťa nespáli. Lebo ja, Hospodin, som tvoj Boh, svätý Izraela, tvoj spasiteľ. Ako výkupné dal som za teba Egypt, Kúš a Sébu miesto teba, pretože si bol drahý v mojich očiach, vzácny si bol a miloval som ťa. Aj ľudí dám za teba i národy za tvoj život. Neboj sa, lebo ja som s tebou. Privediem od východu tvoje potomstvo a zhromoždím ťa od západu. Severu poviem vydaj a juhu nedrž v zajatí. Zďaleka priveď mojich synov od konca zeme moje céry. Každého, kto sa volá mojim menom. Koho som stvoril na svoju slávu, koho som sformoval a učinil. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Amen.
Dnešné sväté evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Matúš v 5. kapitole. Lebo hovorím vám, ak vaša spravodlivosť nebude dokonalejšia ako zákonníkov a farizejov, nikdy nevojdete do kráľovstva nebeského. Počuli ste, že otcom bolo povedané, nezabiješ, kto by však zabil, prepadne súdu. Ale ja vám hovorím, každý, kto sa hnevá na brata, prepadne súdu. A kto by bratovi povedal hlupák, prepadne najvyššiemu súdu. Kto by mu však povedal blázon, prepadne ohnivému peklu. Keby si teda prinášal dar na oltár a tam by ti prišlo na úm, že tvoj brat má niečo proti tebe, nechaj svoj dar tam pred oltárom a odíď. Najprv sa zmier s bratom a potom príď a obetuj svoj dar. Pokonaj sa čím skôr so svojim protivníkom, dokiaľ si s ním na ceste, aby ťa protivník neodovzdal sudcovi, sudca strážcovi a neuvrhli ťa do väzenia. V pravde hovorím ti, nevídeš odtiaľ, kým nezaplatíš do poslednej koruny.
Skloňme sa k modlitbe a v duchu a v pravde sa pomodlíme slovami 69. žalmu takto. Zachráň ma Bože, lebo mi vody dosiahli až po hrdlo. Zaviazol som v hlbokom bahne, v ktorom niet sa kde postaviť. Vošiel som do hlbokých vôd a prúd ma zaplavil. Ustal som od volania, hrdlo mi horí, oči mi vyhasli od vyčkávania na môjho Boha. Bože, Ty poznáš moju poblúdilosť a moje viny nie sú skryté pred Tebou. Nech sa nemusia hanbiť pre mňa tí, čo v Teba dúfajú, Pane, Hospodine mocnosti. Amen. Bratia a sestry, z úcty k Božiemu slovu povstaňte a vypočujte si dnešný kázňový text, ktorý je napísaný v 2. knihe Mojžišovej v 14. kapitole vo vybraných veršoch takto. Hospodin zatvrdil srdce faraóna egyptského kráľa a ten prenasledoval Izraelcov. Izraelci vychádzali pod ochranou zdvihnutej ruky. Egypťania ich prenasledovali a všetky faraónove kone, vozy a jeho jazdci i vojsko ich dostihli, keď táborili pri mori, pri Pí Hachírote pred Baál Cefónom. Keď sa faraón približoval, Izraelci pozdvihli oči a videli, že sa Egypťania hrnú za nimi. Izraelci sa veľmi naľakali a volali k Hospodinovi o pomoc. Hospodin riekol Mojžišovi, čo voláš ku mne, povedz Izraelcom, aby sa pohli. Ty však zdvihni palicu, vystri ruku nad more a rozdeľ ho, aby Izraelci mohli prejsť stredom mora po suchu. Vtedy sa pohol anjel Boží, ktorý kráčal pred izraelským táborom a šiel za nimi, pohol sa aj oblakový stĺp, ktorý bol pred nimi a postavil sa za nich. Dostal sa medzi tábor Egypťanov a tábor Izraelcov. Bol ako oblak a tma, ale Izraelcom osvecoval noc. Potom sa po celú noc nepriblížili jeden k druhému. Potom Mojžiš vystrel ruku nad more a Hospodin zaháňal more silným východným vetrom celú noc. Vysušil more a vody sa rozdelili. Izraelci prešli stredom mora po suchu, zatiaľ čo vody na pravej i ľavej strane stáli ako múry. Egypťania ich prenasledovali. Všetky faraónove kone, vozy i jazdci vošli za nimi doprostred mora. Za rannej stráže Hospodin v ohnivom a oblakovom stĺpe pozrel na tábor Egypťanov a spôsobil zmetok v egyptskom tábore. Brzdil kolesá ich vozov, takže len ťažko postupovali. Tu si Egypťania povedali, utekajme pred Izraelcami, lebo Hospodin bojuje za nich proti Egypťanom. Tak vyslobodil Hospodin Izrael v ten deň z rúk Egypťanov a Izrael uzrel Egypťanov mŕtvych na pobreží mora. Keď Izrael videl veľký skutok, ktorý Hospodin vykonal na Egypťanoch, ľud sa bál Hospodina, uveril Hospodinovi i jeho služobníkovi Mojžišovi. Amen. Milí bratia a milé sestry, prázdniny sa rozbehli a spolu s prázdninami sa naplno rozbehlo aj dovolenkové obdobie. Mnohí napriek rozličným komplikáciám, obmedzeniam sa rozhodli, že vycestujú za hranice našej krajiny, do celého sveta. Niektorí a možno aj niektorí z vás sa na to ešte len chystajú. A určite jednou z takých obľúbených destinácií pre dovolenkárov je Egypt. Ja som v Egypte nebol, možno niektorí z vás áno, ale je to krajina, ktorá určite má čo každému turistovi ponúknuť. Má bohatú históriu, úžasné stavby, pyramídy, múzeá s množstvom vykopávok, ale aj Červené more s plážami, rezortami, kúpaním,
či šnorchlovaním. V ráji s úžasným podmorským svetom. Ako mi raz povedala jedna pani, ja na Egypt nedám dopustiť. Určite preto, lebo tam zažila niekoľko pekných dovoleniek. Ale Biblia vidí Egypt a Červené more úplne inak, ako ho vidíme my, dnešní ľudia. My ho naozaj vidíme ako dovolenkovú destináciu, ako krajinu oddychu. Ale Biblia vidí Egypt ako mocnú pohanskú krajinu, na čele ktorej stojí faraón, o ktorom Egypťania veria, že toto je zástupca či priam vtelenie Boha na zemi. Egypt je teda pre Bibliu obrazom protibožskej krajiny, protibožskej spoločnosti. Spoločnosti, ktorá stojí proti Pánu Bohu, proti Hospodinovi. Aj Izraelci vidia Egypt úplne inak, ako ho vidíme dnes my. Pre nás je to krajina zážitkov a oddychu, ale pre nich je to miesto slz, neslobody, ťažkej práce a otroctva. Miesto, ktoré chcú opustiť a modlia sa za to, aby sa to čím skôr stalo, aby konečne boli z Egypta vyslobodení. Majú iba jednu túžbu, opustiť túto krajinu. Byť slobodný. A my vieme, že pod vedením Mojžiša a vďaka Pánu Bohu, ktorý sa dotýka Egypta svojimi ranami, sa to podarí. Sú vyslobodení. A ich vyslobodenie zostáva navždy obrazom nášho vyslobodenia. Oni skrze Mojžiša, my skrze Pána Ježiša Krista. Oni spod panstva faraóna, z ťažkej a otrockej driny, do slobody. My, spod nadvlády diabla, hriechu a smrti, do slobody Božích detí. Ich príbeh je teda vždy, keď ho čítame, aj našim príbehom, aj môjim príbehom, aj tvojim príbehom. Ich záchrana je obrazom mojej a tvojej záchrany. Pán Boh sa v Egypte dokázal ako skutočný Boh a dokázal, že nie faraón ani všetky egyptské božstva, ale on je živý a mocný, aby zachraňoval človeka. Ale na tej ceste z Egypta po pár kilometroch sa Izraelci stretnú s prekážkou, s Červeným morom. Poďme teda dnes spolu, bratia a sestry, k Červenému moru. Nie preto, aby sme sa tam kúpali, aby sme tam šnorchlovali či pozorovali nádherný podmorský svet, ale preto, aby sme videli, ako Pán Boh koná a môže konať aj dnes. Stojíme teda v tejto chvíli pri Červenom mori, kde stoja ľudia, ktorí 400 rokov žili v otroctve a konečne sú slobodní. Ale naozaj si užili len niekoľko kilometrov, pár chvíľ, niekoľko hodín slobody a opäť im hrozí smrť. V petách majú vojska egyptského faraóna, ktorý už oľutoval, že ich prepustil. Prichádza ku ním s obrovským vojskom, zrejme nie preto, aby ich odviedol späť, ale jednoducho preto, aby ich zabil. Prichádza s najmodernejšou bojovou technikou tej doby. Prichádza na rýchlych bojových vozoch, ťahaných rýchlymi koňmi. Izrael nemá šancu. O to viac, že pred nimi leží Červené more. Žiadna dovolenková destinácia, ale miesto smrti. A tak sú vlastne v pasci, lebo smrť je za nimi a smrť je aj pred nimi. Niet východiska,
niet úniku ani dopredu, ani dozadu. Nič sa nedá robiť. Taká je niekedy aj naša situácia. Ako som povedal, aj my sme boli vyslobodení krížom a zmŕtvychvstaním Pána Ježiša z moci hriechu, diabla a smrti. Ale nepriatelia nás stále naháňajú. Sú nám v petách. Stále doliehajú na náš život, lebo nás chcú späť. Oni neprenasledujú tých, ktorí im patria, ktorí sú neslobodní, ktorí žijú v hriechu, ale tých, ktorí boli Božou milosťou z hriechu skrze Krista vyslobodení. Na tých si robia nárok, tých prenasledujú, naháňajú nám strach a vháňajú nás do úzkých. A to, o čom sa nás snažia Boží aj naši nepriatelia presvedčiť, je moja situácia, tvoja situácia, v ktorej si sa teraz ocitol, je bezvýchodisková. Nemáš šancu na záchranu, si stratený. Koľkokrát sme si už, bratia a sestry, v živote povedali, že táto situácia nemá východisko. Koľkokrát sme si povedali, že táto cesta nemá vlastne zmysel, lebo sme v situácii, že ten zmysel sa strátil. Čo robíme v takýchto situáciách? Ako sa zachováva a zachováme? Ako sa správame? Strácame hlavu, racionálne uvažovanie, schopnosť rozmýšľať a strácame aj vieru, dôveru voči Božiemu konaniu a voči Pánu Bohu, ktorý je pri nás. Aj Izraelci prepadli panike. A v tejto chvíli potrebovali Božie povzbudenie k viere. A Pán Boh ich povzbudzuje a vyzýva, aby sa nebáli, aby čakali na jeho zásah. Nebojte sa, stojte, pozrite sa, mlčte. To boli Božie príkazy, ktoré dostali stručné, jasné, krátke. V tejto dramatickej situácii Pán Boh nehovorí nejaké zložité súvetia, ťažko pochopiteľné teologické pravdy, ale hovorí jednoducho, neboj sa, stoj, pozri sa, mlč, čakaj. Lebo nie v panike, nie v chaose, ale v pokoji, v rozvahe a v dôvere uvidíš Božie konanie. V panike a v chaose robíme neraz tie najhoršie životné rozhodnutia a tie najhlúpejšie kroky, aké vieme urobiť. A preto Pán Boh volá v takýchto situáciách k rozvahe a k uvažovaniu a k očakávaniu na to, ako On bude konať. A to je pozvanie dnes pre nás, bratia a sestry, také prvé možno z toho Božieho slova, ktoré sme čítali, aby sme aj v situáciách, o ktorých si myslíme, že sú bezvýchodiskové, aby sme neprepadli panike. Ale aby sme sa utišili v rozvahe, v pokoji a v dôvere. Lebo Hospodin bude bojovať za vás, povedal Izraelcom. Aj v bezvýchodiskových situáciách, keď za našim chrbtom, aj pred našimi očami je niečo, čo sa nám zdá neprekonateľné, niečo, čo nás chce zničiť, alebo pripraviť nás o niečo vzácne a dobré, aj v takýchto situáciách je Pán Boh na našej strane. Pán Boh nás totiž vyzbrojuje do budúcnosti tou najmocnejšou zbraňou, a to sú jeho zasľúbenia. A tá zbraň je mocnejšia ako egyptské vojnové vozy, ako rýchle kone Egypta, ako vycvičení vojaci. Božie zasľúbenia, to je silnejšia zbraň, aké sú všetky zbrane tohto sveta a všetkých nepriateľov, ktorí sa stavajú proti nám. To ďalšie, bratia a sestry,
Čo robí Pán Boh je, že prikazuje Mojžišovi, aby dvihol palicu a vody Červeného mora sa rozostúpia. Ale ešte predtým povie Mojžišovi zaujímavú vetu. Povedz Izraelcom, aby sa pohli. Nech idú dopredu. Hospodin akoby hovorí, prestaň ku mne volať a začni jednať. Pohni sa, urob krok viery. Aj keď more ešte nie je rozdvojené, aj keď sa ešte nerozostúpilo pred tebou, ty vykroč, lebo ono sa rozdelí. Vo viere ideme vždy dopredu, nie dozadu. Vo viere nežijeme minulosťou, tým, čo nás naháňa, tým, čo na nás dolieha, ale vo viere prechádzame vždy novými udalosťami, novými výzvami. A Pán Boh nám hovorí, je čas utíšiť sa, rozmýšľať, modliť sa, očakávať, ale je čas aj urobiť krok, rozhodnutie, vykročiť. O to viac, ak tvoja cesta má cieľ. A cieľom Izraelcov nie je zomrieť mečmi Egypťanov a cieľom Izraelcov nie je zomrieť ani vo vlnách Červeného mora, ale cieľom Izraelcov je dosiahnuť Kanán, tú zem, ktorú im Pán Boh slúbil. To je ich cieľ. A ak máme takýto cieľ, ak Pán Boh dáva cieľ našej ceste, potom nie je dôvod stáť v strachu na mieste, prešľapovať, ale hýbať sa, ísť dopredu podľa Božej vôle. Pán Boh, ak nám dá cieľ cesty, tak zároveň aj otvorí tú cestu, aj keď sú tam prekážky. On otvára cestu aj pre nás. Tam, kde cesty nebolo, kde sa to zdalo neschodné, neprechodné, nemožné, tam Pán Boh robí cestu. Jedna moderná anglická kresťanská pieseň sa volá Way Maker. Keby sme to preložili do slovenčiny, bolo by to také kostrbaté ako robiteľ cesty. Teda správnejšie by bolo povedať ten, ktorý robí cestu. Áno, Pán Boh robí cestu tam, kde cesty niet. Lebo on vidí cieľ a chce nás dostať do cieľa. Ak Pán Boh dáva cieľ človeku, urobí všetko preto on svojou mocou, aby sme ho dosiahli. Pán Boh nie je limitovaný ľudskými možnosťami, predstavami, našim rozumom. Silným východným vetrom obracia aj more na súš a cesta je otvorená. To, čo sa zdalo stratené, je znova otvorené. Cieľ je znovu pred nimi. Izrael nemá inú šancu, len ísť dopredu. Ani my vo viere nemáme inú šancu, ale ísť dopredu. Urobiť vždy na novo krok ďalej a ďalej. Lebo ak mi Pán Boh otvára cestu, tak by som bol blázon, ak by som to nevyužil, ak by som stál na brehu a čakal, kedy nepriatelia zozadu napadnú môj chrbát. Pán Boh nám v Kristovi otvára vždy nanovo aj cez prekážky cestu k cieľu, ktorý nám v Kristovi vydobil a získal. Otvára cestu vždy nanovo do večnosti. A napokon, bratia a sestry, Pán Boh nekoná len vpredu. Pred nami, ale koná aj vzadu. Môžeme to tak povedať, že kryje Izraelcom chrbát. On otvára cestu tam, kde cesty niet, ale zároveň ničí to, čo by nás chcelo zničiť, napadnúť a znivočiť na život. Vieme a poznáme to z filmov, najmä z bojových filmov alebo z nejakých akčných, keď sú dvaja spolu a jeden povie, choď a ja ti budem kryť chrbát.
Vieme, že ten, ktorý kryje chrbát, musí strieľať na tých, ktorí by mohli zastreliť toho, ktorý išiel dopredu. Presne to isté Pán Boh robí pri Červenom mori aj v našom živote. Egypťania nesmú dobehnúť Boží ľud a zničiť ho. Vzniká medzi nimi chaos, kolesa s vodou vypadávajú, zabárajú sa do mokrého piesku a Egypťania poznávajú, že nebojujú s Izraelom, ale že bojujú s Božou mocou, nie s ľudskou. A všetky tie prostriedky, ktoré im mali priniesť víťazstvo, na ktoré boli pyšní, ich kone, zbrane, bojové vozy, to všetko sa pre nich teraz stáva pascou, kvôli ktorej zahynú. Neraz to, na čo je ľudstvo pyšné, čo sa zdá moderné, úžasné, dokonale, bezchybné, neraz to je práve prostriedkom úpadku a zahynutia ľudstva. Všetko to ľudské a pyšné napokon končí tragicky. V hlbinách mora. Všetci, ktorí stavajú na sebe, na svojej technike, na svojej šikovnosti, ale nepočítajú s Bohom a s Božou mocou, skončia tak ako Egypťania. Ak patríme Pánu Bohu, ak sme boli skrze Pána Ježiša Krista aj my vyslobodení z moci hriechu, aj na nás zozadu útočia síly zlá. Všetko to, čo by nás chcelo dobehnúť z našej minulosti, všetky naše hriechy, pády, zlyhania, všetky naše zranenia, sklamania, bolesti, všetci naši nepriatelia zahynú vo vlnách mora pod Božou mocou. Sú prikrytí vlnami víťazstva Ježišovej smrti a zmrtvých stania. Nemusíme sa v živote obzerať dozadu v strachu, že kto nás prenasleduje, či čo nás prenasleduje. Lebo ak Pán Boh koná pred nami, ak nám otvára cestu, tak koná aj za nami. Nemusíme sa neustále obzerať a kontrolovať situáciu. Lebo Pán Boh má situáciu vždy pod kontrolou, tu pred nami, aj tu za nami. Bratia a sestry, aj dnes si s radosťou pripomíname, že Pán Ježiš Kristus nás svojim krížom a vzkriesením vyslobodil spod moci faraona, z domu otroctva a daroval nám slobodu Božích detí. Ale nepozval nás na cestu bez prekážok, pozval nás na cestu, kde vždy prekážky sú a budú a kde vždy zozadu za nami budú utekať nepriatelia, ktorí nás chcú získať späť, aby sme boli ich. Dnes nám Pán Boh dáva uistenie, že v Kristovi robí cestu aj tam, kde cesty niet. A otvára cestu tam, kde niet východiska. Aj my musíme prechádzať svojim Červeným morom. Cez nepriaznivé miesta, cez ťažké situácie, aby sme prežívali radosť z Boha, ktorý zachraňuje. Ktorý robí cestu tam, kde sa nám ľuďom zdá, že cesty niet. Aby sme prežívali radosť z Pána Boha, ktorý nám kryje chrbát a ničí všetko, čo by nám bránilo pokračovať po ceste až do cieľa vo večnosti. Amen. Pomodlíme sa. Nebeský Oče, aj dnes ťa vyvyšujeme a ďakujeme ti za to, že sme zachránení. Že sme zachránení spod moci Egypta, faraona, spod moci diabla, hriechu a smrti.
že ty si v Pánovi Ježišovi, v jeho smrti a zmrtvých staní pre nás urobil toto dielo, aby sme boli tvoji, aby sme ti patrili. Ďakujeme, že si dal cieľ našej ceste a že si nás na túto cestu pozval. Prosíme ťa o to, Pane, aby v situáciách, keď sa pred nami rozprestiera Červené more, aby sme sa dokázali stíšiť, aby sme v rozvahe a v dôvere očakávali na teba a na tvoje konanie. Ďakujeme ti za to, že ty dokážeš rozdeliť Červené more, že dokážeš urobiť cestu tam, kde nikto cestu nevidí a kde vlastne žiadna cesta nie je. Prosíme, aby sme dôverovali tvojej moci, že ty si schopný rozdeľovať aj vlny mora, aby sme mohli kráčať k cieľu. Prosíme, aby sme žili v tejto istote. A ďakujeme ti za to, že ty nám aj kryješ chrbát, že nechceš dovoliť našim nepriateľom, aby nás získali späť pod svoju moc. Prosíme, aby sme dôverovali tejto tvojej moci, moci tvojho víťazstva, odpustenia, očistenia a nového života. Prosíme, aby sme pamätali na to, že sme tvoji a že ti patríme. Zahrňame, Pane, do týchto modlitieb všetkých, ktorí sa utiekajú k našim spoločným modlitbám. Prosíme za pokrstené dieťa, aby rástlo v tvojej milosti a rodičia, aby ho vychovávali v bázni a v múdrosti pred tebou. Ďakujeme ti spolu s tými, ktorí pri svojich narodeninách či životných jubilách si uvedomujú, že ty si Bohom, ktorý ich žehná rozličným spôsobom. A prosíme ťa o to, aby aj títo oslávenci mohli prežívať tvoju blízkosť, tvoju milosť aj v ďalších dňoch svojho života. Takisto odovzdávame do tvojich rúk i tých, ktorí si pre tvojou tvárou sľúbili vernosť v manželskom živote. Prosíme, aby si ich ochraňoval a sprevádzal svojim požehnaním. A takisto, Pane, odovzdávame do tvojich rúk rodinu, ktorá sa rozlúčila so svojou drahou mamou, aby aj ty sám si pri tejto rozlúčke konal so svojim pokojom v ich srdciach, aby v nádeji hľadeli dopredu, lebo ty si Bohom života a večnosti. A takisto ťa chceme v tejto chvíli prosiť za nášho spolubrata, ktorého čaká operácia. Prosíme ťa o to, Pane, aby si ho ty sám posilňoval na jeho tele, na duši, na duchu. A prosíme, aby si riadil aj ruky lekárov, lebo ty si Bohom, ktorý uzdravuje. Prosíme ťa aj za jeho blízkych, aby jej aj v tejto situácii dôverovali tebe. A aby verili, že ty si Bohom, ktorý otvára Červené more. Že ty si Bohom, ktorý má v rukách prostriedky záchrany. Odovzdávame túto rodinu i všetkých, ktorí prosia o tvoju pomoc do tvojich rúk. A prosím aj za nás, Pane, vypočuj naše vďaky a prosby, ktoré chceme teraz ešte vysloviť vo svojich srdciach. Veríme, že vypočuješ aj tieto tiché modlitby a prosíme, príjmi i naše spoločné volanie, keď ako tvoje deti s dôverou k tebe sa modlíme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše,
ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milí bratia, milé sestry, všetky oznámy aj prinesené milodary sú zverejnené v spravodaji, ktorý si môžete zobrať, ak ho ešte nemáte po službách Božích pri východe. Z kostola ja chcem zdôrazniť len niekoľko dôležitých ešte oznamov a pripomenúť. V prvom rade chcem oznámiť, že na budúcu nedeľu 18. júla ofera zo služieb Božích bude určená pre bratov a sestry na Morave, ktorí boli postihnutí ničivým tornádom. Videli ste to. Je to iste strašná skúsenosť, ktorú sme nezažili ešte v našich končinách. Takže budúcu nedeľu porúčam oferu do vašej lásky a štedrosti. Máte možnosť podporiť týchto bratov a sestry v ich ťažkej situácii. Takisto oznamujem, že pri východe z kostola si môžete zobrať nové číslo nášho zborového časopisu Patmos. Služby Božie na budúcu nedeľu o 9. hodine vykoná tu v Prešove brat senior Jaroslav Maty zo Spišskej Novej Vsi. Takisto oznamujem, bratia a sestry, že o 2 týždne, ak pán Boh dá, v nedeľu 25. júla sa bude konať výročný a volebný konvent. Vieme, že výročné konventy obvykle bývali do konca februára, vzhľadom na pandemickú situáciu to nebolo možné, preto zvolávame konvent na nedeľu o 2 týždne, 25. júla. V rámci tohto konventu sa takisto uskutočnia aj voľby, jednak voľby predstaviteľov nášho cirkevného zboru, treba nám zvoliť niekoľkých presbyterov na upraznené miesta, ale takisto v rámci tohto konventu bude aj voľba generálneho dozorcu našej evanjelickej cirkvi, teda o 2 týždne. Na budúcu nedeľu tu potom v kostole bude výročná správa, ktorá vychádza osobitne, nie ako súčasť časopisu Patmos, ale bola vytlačená, alebo bude vydaná osobitne, takže na budúcu nedeľu si ju môžete prevziať a prečítať a pripraviť sa na rokovanie konventu. To je, bratia a sestry, všetko, čo som chcel oznámiť. Teraz už povstanúc prijmite požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum, ten nech chráni a ostríha vaše srdcia i vaše mysle v Kristovi Ježišovi, v našom Pánovi požehnanom na veky vekov. Amen.
Každý jazyk nech vyznáva, že Ježiš Kristus je Pánom. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, ďakujeme Ti za to, že si svojou smrťou a vzkriesením vyslobodil nás otroctva hriechu a smrti a pozval si nás k tomu, aby sme kráčali za Tebou a nasledovali Ťa. Pomáhaj nám všetkým, ktorí Ťa chceme verne nasledovať, aby sme Ti dôverovali a spoliehali sa na Tvoju moc ako na nie. Prosíme Ťa, aby sme na ceste týmto svetom videli cieľ v Tvojej sláve, kde so svojím Otcom a s Duchom Svätým žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj.
Bratia a sestry, on je vždy ten istý Boh, to môžeme vyznať naozaj a my dnes vzďačnosťou. Boh, ktorý nás Pánovi Ježišovi zachránil, Boh, ktorý nám v Kristovi otvára cestu tam, kde sa zdá, že cesty niet, Boh, ktorý nám v Kristovi kryje chrbát pred našimi nepriateľmi. V tejto viere sa smieme rozísť posilnení z tohto miesta. Nech Pán Boh požehná dnešný deň aj celý týždeň, ktorý je pred nami. Boží pokoj, nech je s vami.